Zápis do materskej školy na rok 2017-2018 prebiehal v dňoch 26. a 27. apríla a samozrejme až do konca mesiaca máj, ale tieto dva dni boli takými hlavnými, ktoré vlastne boli, ako sa povie, že gro, kedy sa najviac tých zákonných zástupcov zaujímalo o to, že si boli prevziať žiadosti pre svoje deti. Tak žiadosti si prevzalo 54 zákonných zástupcov, prinieslo ich naspäť, tie žiadosti 52, dvaja zatiaľ ako do konca maja nepriniesli, ešte ani do dnešného dňa. No a z týchto detí bolo prijatých do materskej školy 46 detí, 7 bolo neprijatých a vlastne tí dvaja sú tí, ktorí nepriniesli tie žiadosti, takže uvidíme, či sa ešte ozvú v najbližších dňoch. No čo môžeme ešte k tomu zápisu povedať? Prijali sa, dá sa povedať, takmer všetky deti, okrem tých, ktoré nesplňali tie požiadavky a podmienky podľa školského zákona číslo 245. No a boli to prevažne také mladšie ročníky, 2014-ky, 2015-ky. Väčšina tých zákonných zástupcov požadovala prijať svoje deti do materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča, čo sa nedá splniť, pretože tie kapacitné možnosti to neumožňujú, takže určite akože budú prijaté tie deti, ale na ostatné aj na ulicu Petra Jelemnického do toho možného naplnenia kapacity tejto materskej školy. No, čo by som ešte chcela k tomu povedať, hlavne to, že už sa budú aj rozhodnutia vydávať tým rodičom, pretože každý, kto doniesol žiadosť aj potvrdenú od lekára, dostane rozhodnutie. Rozhodnutia sa budú vydávať v materskej škole na ulici Andreja Sládkoviča, a to od 19. júna. A tento deň bude takým vlastne hlavným pri vydávaní tých rozhodnutí. Prevziaci prídu rodičia osobne. Chcem ich upozorniť, aby si priniesli občiansky preukaz, ktorý je potrebný k prevzatiu toho rozhodnutia. Bude to v čase, predpokladáme, že od 9. do 15.30, aby mali možnosť aj tí, ktorí pracujú popoludní, alebo aby sa mohli prestriedať. No a to by asi tak k zápisu, si myslím, bolo všetko. Ešte to bude vyhlásené na MS-kom rozhlase, samozrejme aj cez televíziu Panoráma. Takže ak by nejaké zmeny boli, čo sa týkajú hodiny, tak poprosím, keby si to všimli títo zákonní zástupcovia. Tu v základnej umeleckej škole v Žarnovici sa minulý týždeň počas dvoch dní, utorok a stredu, konali prijímacie skúšky do základnej umeleckej školy pre školský rok 2017 a 2018. Ja z pozície riaditeľa môžem povedať, že tieto skúšky prebehli veľmi úspešne. Prihlásilo sa nám rekordný počet žiakov. Prišlo nad 70 prihlášok pre štúdium na našej škole. Takže z tohto pohľadu som veľmi spokojný. Zároveň tento týždeň sa u nás na škole konajú absolventské skúšky žiakov 8. ročníka hudobného odboru, 8. ročníka tanečného odboru a 9. ročníka výtvarného odboru. No a naši absolventi sa s nami rozlúčia na absolventskom koncerte v piatok 16.6. o 17. hodine tu v kinosále Kultúrneho domu. Koniec školského roku naše zariadenie završí 27. júna, to je v utorok, ráno o 10. hodine budeme organizovať posledné tretie kolo zábavno-súťažného kvízu Vedomix, ktorý bude zameraný na matematiku, chémiu a fyziku. Touto aktivitou ukončíme školský rok 2016 a 2017 a čakajú nás prázdniny. Chcela by som vás informovať všetkých, že naše zariadenie pripravuje cez veľké letné prázdniny 3 týždne denného tábora v centre voľného času. Prvý týždeň je od 10. do 14. júla, druhý týždeň od 17. do 21. júla a tretí týždeň je augustový od 7. do 11. augusta. Denný tábor budeme organizovať v čase od 9. do 16. hodiny, pričom dobednejšia činnosť bude zameraná viac menej v centre voľného času a jeho okolí a podľa priaznivého počasia popoludní, buď je to kúpanie a slnenie,
na bazéne v strednej odbornej škole alebo vychádzky do prírody. Máme pripravený program aj na tzv. Mokrý variant, aj na suchý variant. Čiže tieto tábory sa organizovať budú v každom počasí. Chcem ale poprosiť rodičov, aby do 28. júna nahlásili sa buď osobne v centre voľného času alebo mailom svoje dieťa na tento tábor, nakoľko telefonické prihlášky akceptovať nebudeme. Chcem vás ešte poprosiť, že letáčik s dátumami prímestského tábora nájdete na televízii Panorama alebo na stránke mesta Žarnovica v sekcii Centrum voľného času. Tešíme sa na vás a myslíme si, že vám pomôžeme spríjemniť deťom aj čas počas letných prázdnin. Ďakujem za pozornosť. Tak pozývame plochodrážnych fanúšikov na ďalší plochodrážny víkend, ktorý pripravuje náš Speedway klub Žarnovica. V sobotu 17. a v nedeľu 18. júna budeme organizovať ligové preteky. V sobotu to bude prvá česká liga, v rámci ktorej si zmerajú síly týmy Slaného, Prahy, dva pardubické týmy a náš. Predstavia sa tam samozrejme všetci domáci odchovanci. No a v nedeľu to bude česká alebo československá extraliga. To bude taký ten vyšší level, budú to mimoriadne kvalitné preteky, kde si zmeriame sily so Slaným, Pardubicami a Prahou. Náš tým povedie do boja Martin Vaculík. Nebudú chýbať určite aj kvalitné poľské posily, nielen v našom týme, ale aj v tých českých. No a samozrejme, Česi tiež na zbroja. Máme už avizované, že príde Matej Kús, Václav Milík, pravdepodobne Josef Franc a uvidíme, kto všetko ešte, ale bude to určite zaujímavý, napínavý pretek, tak veríme, že fanúšikovia si nájdu čas a prídu povzbudiť našich chalanov v boji o ligové body. Po obi dva dní začíname trošku neskôr, než je to zvykom, začíname o 4. hodine, tak v sobotu, ako aj v nedeľu. Tešíme sa na vašu účasť.